trase sa zdržíte asi 10 minút. 10 minút čakáte aj na viazde do cestnej jednotky na trase Zvarík Moštian nad Turcom a na viazde do Veľkej Lomnice z Popradu stratíte tiež asi 10 minút. Opatrnosť zvýšte aj za Minevcami smerom na Breznicu. Blokuje jeden jazdný pruh odstavený náves bez ťahača. Pozor, je to za zákrutou. Ďakujeme, že cestujete spolu s nami. Filip Kalousek, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800. Súťaž Rádia Slovensko ste múdri ako rádio a poznávacie aj pobytové zájazdy s príjemcami vám prináša cestovná kancelária TACA. Viac na www.cestadaka.sk. Rádio Slovensko, ste múdri ako rádio. Vy s nami hráte rôzne hry a my vás veľmi radi odmeňujeme. V závere tohto týždňa budete zháňať plavky, lebo jednak máme týždňovú cenu, 5-dňový poznávací zájazd do talianskeho strediska Rimini, ale máme aj hlavnú cenu, 11-dňový letecký zájazd na krásny Zanzibar. Cestovanie oslobodzuje, či v Taliansku alebo na Zanzibare prídete určite na iné myšlienky. Ak sa chcete zapojiť, tak tu je otázka, na ktorú cez SMS-ku treba odpovedať. Ako sa krstným menom volá americký herec a producent Costner, známy aj z filmu Tanec s vlkmi? Po A. Kevin, po B. John. Ste múdri ako rádio? Odpovedzte správne na našu súťažnú otázku a hrajte o fantastické ceny. Pošlite SMS na číslo 6675 v tvare budy, medzera a vaša odpoveď. Cena SMS je 1,60 DPH. Súťaž Rádia Slovensko ste múdri ako rádio a poznávacie aj pobytové zájazdy s príjemcami vám prináša cestovná kancelária TACA. Viac na www.ckdaka.sk.
Česi na Fínov. Čo očakávate od tohto zápasu? Ja som nevidel Fínov ani jeden zápas, sa priznám, od Čechov a veľmi nevyrovnané výkony. Aj keď zahrali dobre, tretiu dve, a aj keď ten zápas Kanadou prvá tretia fantastická, potom v tretej chceli brániť výsledok a to sa aj možno trošku vypomstilo, ale je to jeden zápas a tam potrebujete aj kus šťastia, potrebujete brankára, aby ho zachytal a preto hovorím, asi Fíni sú určite favorit, ale netypnem si, že kto vyhrá. Majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji 2026. It's been a long time since I've seen you smiling, babe. Sun is shining, ocean waves are chasing wind. I'll do anything for you to feel safe again. Just ease up your mind and give me your hand.
trošku popozerať talianske Rimini, že ako tam šumí more. Takže malá výzva na vás teraz. Poďte sa SMS-kou pokúsiť o to niečo pekné u nás vyhrať. Toto je otázka. Čo tvorí základ jedla granatierský pochod? A. Rýža. B. Zemiaky. Chcem mohli ako rádi. Vôbec ste spravili našu súťažnú otázku a hráte o fantastické ceny. Môžete SMS na číslo 6675 včera kódy BCA Vaša odpoveď
Slovensko.
Svetový fond OSN UNICEF. Zajtra má byť prevažne veľká oblačnosť, na viacerých miestach občasný dážď, na juhu menej zrážok a 16 až 28 stupňov. 14 hodín 32 minút. Zelená vlna. Nehody a kolóny na viacerých úsekoch. Počúvate dopravné správy. Medzi Jablonicou a Senicou sa stala hromadná nehoda a úsek je nepriazný. Osobné autá toho výjdu cez Priedrž a Kladné cez Mijavu. V Nitre na Štúrovej pri kruhovom objazde zrazilo auto chodca. Krátko sa zdržíte a nehodu odstraňujú v Dargove smerom na Sečovce. Premávka sa spomenuje. Situáciu na bratislavských diaľniciach sleduje dnes popoludní z Národnej diaľničnej spoločnosti Julius Tamáš. Približne 5 minút sa zdržíte v pripájači na prístavný most z Einštejnovej, ďalších 10 minút stratíte na bratislavskej D1 za prístavným mostom smerom na Senec. Do nasičenia na bratislavskej D2 a prejazdník bez obmedzení dnes v noci od 22. však opravu držba na plne uzavretý. Obchádza povedie cez Patrónu, držba je naplánovaná do zajtra do 10. predpoludní. V Polone stratíte na viazde do Žuberka z Rubovej a pred Tisúckým Novým Mestom smerom zo Žiliny. 20-minútové kolóny sú na viazde do Hlavce z D1. V Čanci na Jesenského smerom do centra na trase z Martina do Koštian nad Turcom. Na R1 na trase zo Žiaru nad Hronom do Zvolená si pri cestárov dokupy počkáte 15 minút a 15-minútová kolóna je aj na viazde do Veľkej Lomnice z Popradu. 10 minút sa zdržíte na viazde do Nového Mesta nad Váhom z Hornej Stredy a na východnej D1 za Lemešovým smerom na Prešov. Medzi Moravským Svätým Jánom a obcov Závod je pre opravu krátkodobo uzatvorené železničné priecestie a za